To je jedno z tých, že posledné slova pred smrťou. Toto bolo salto, ja ti ukážem. Podrž mi pivo. Hodnaj mír, to je jasné. Poď, bijeme ho, sme dvaja. Posledná veta pred smrťou. Mami, tá Hubová sa ti dnes fakt vydarila. A na letisku dnes som si, chlapci, padák balil sám. Áno. Aha, užovka.